Dobrý deň, rád by som vás privítal na dnešnom webinári, ktorý sa volá veľmi, teda má veľmi dlhý názov a volá sa Neopozerané a neopočúvané reklamné formáty v digitále 2022. No a my vám dnes ukážeme také reklamné formáty, ktoré sme, ak sa nemýlim na 100% skúšali, nie sú úplne tradičné um, a dúfam, že teda vám ukážeme toľko zaujímavých vecí, že sa rozhodnete niektoré z nich vyskúšať. Naša firma sa volá Basta Digital. Za chvíľku predstavím aj nás dvoch z dnešných speakerov, ktorí budeme tento webinár viesť. A Basta Digital je výkonnostná marketingová agentúra. Sme členom ADMI, aj na takej nadnárodnej aliancie agentúr nášho typu, ktorá sa volá CE, Digital Alliance, Google Partner, takisto v poslednom čase ste mohli počuť o nás v pozitívnom duchu kvôli tomu, že sme v súťaži digitálna agentúra roka vyhrali kategóriu performance a celkovo sme skončili piaty okrem toho sme tento rok vyhrali celkom veľa zaujímavých ocenení čo vidíte aj na tomto slajde a niekoľko z našich klientov vidíte teraz na pravej časti toho slajdu no a keby ste nás chceli sledovať a vidieť, kde napríklad verejne vystupujeme, alebo aký, aký nový obsah chystáme, webináre alebo nejaké iné podujatia, tak najjednoduchšie to je vtedy, keď sledujete náš newsletter, ktorý nájdete na bastadigital.com lomeno newsletter. No a dnes budeme s vami dvaja, moja kolegyňa a konzultantka Viktoria Kajanovičová keby ste chceli sa s ňou prepojiť, tak môžete cez LinkedIn. Viktoria v Basta Digital má na starosti uh, prípravu stratégií, strategické vedenie viacerých kľúčových projektov a takisto sa, sa podiela aj na našich kľúčových marketingových výstupoch. A moje meno je Jan Laurenčík a ja som senior konzultant v Basta Digital a okrem toho aj Google Certified Trainer so špecializáciou Google Business Profile, to sú tie firemné profily v Google mapách a nielen tam, a mňa nájdete takisto na LinkedIne, ale aj na Twitteri, takže rád sa s vami prepojím. No a ešte som chcel túto 10 sekúnd využiť na promo našej relácie Marketing k obedu, ktorú nájdete ako podcast na všetkých obľúbených platformách, ale nájdete ju aj vo forme videa na YouTube, takže venujeme sa v tejto relácii rôznym marketingovým témam, aj takým menej tradičným, takže a už to má celkom veľkú popularitu, odporúčam, teda ak to nepoznáte, tak dať tomu šancu. No a na také rozohriatie sme chceli zistiť úplne na úvod cez slido.com, slido kód udalosti, keď sa tam pozriete, dáte basta, alebo si jednoducho naskenujte ten QR kód, ktorý vidíte práve na obrazovke. A chceli sme vám položiť otázku, či ste niektoré z týchto reklamných formátov, ktoré vidíte na obrazovke, už skúšali. Sú to z mojej skúsenosti tie menej tradičné reklamné formáty, no a som zvedavý, že či niekto z vás už toto skúšal. Dokopy na tomto webinári nás je okolo 50, takže verím tomu, že aspoň tretina alebo polovica z vás si vynaloží tento kúsok energie na to, aby ste nám sa s nami podelili, či ste niečo skúsili, No a my ukážeme naše skúsenosti a počas celého webinára alebo webináru, neviem, a, a môžete vlastne, nie, fakt, že neviem, ako sa to má povedať, môžete písať cez slajdo, kde už teda tým pádom budete aj prihlásení, môžete písať vaše otázky alebo postrehy. My to budeme celý čas sledovať a potom, môžeme na konci o tom podebatovať. Dneska by sme mali spolu stráviť dynamickú 3-4 hodinku, ako sme to slubovali v pozvánke. No už to máme 11 odpovedí. Ešte chvíľku počkám, aby sme tam mali nejakú vzorku. Dúfam, že sa ešte niektorí z vás zapoja. A, a na konci môžeme tie zaujímavé otázky a podnety, môžeme ich vlastne prebrať. Tak už máme tam 14, tak idem teda ukázať výsledky. Nie je prekvapivo, alebo teda aspoň pre mňa nie je prekvapivo. A najviac z vás skúšalo Meta alebo Facebook Lead Ads. Trošku som prekvapený, že LinkedIn Ads tak veľa z vás vyskúšalo, keďže ten format reklamy na Slovensku sa nedá veľmi jednoducho spúšťať. V Slovenčine nie je podporovaný. Až trosol, OK, to by som aj čakal. a potom smerom dole, keď ideme tie, ktoré málo kto z vás skúšal, tak vidíme, že Spaceback a aj Ads, YouTube Audio Ads, len to budú len jednotky z vás, možno jeden človek. Takže Meta, Lídec, máme tam 16 odpovedí, čo je slušné na to, koľko nás na tomto webinári je, čo je presne 50 v tejto chvíli. Takže ďakujeme všetkým, čo ste sa zapojili a ideme teda na to, ideme vám ukázať to, čo sme skúšali s týmito netradičnými reklamnými formátmi my a ja týmto predávam slovo mojej kolegyni alebo odozdávam slovo mojej kolegyni Viki, tak môžeš ísť na to. Tak dúfam, že vieme aj ja teraz zdieľať obrazovku, lebo, aha, dobre, dobre, tak už by to malo ísť v poriadku. Okay. No. Miky nás diela prezentácii, čo vidím, že už práve začína, tak daj si to prosím ťa na full screen. To sa dá vľavo dole alebo aj tam niekde možno. Uh, mala som to cesto prezentovacie okno, takže to asi. Alebo však pokračuje vidíme, čo, čo máme vidieť. Dúfam, že to je aj tak vidno. Teraz vidíme psa. <laughs> To nie je hociaký, to je pes nášho klienta. Povedz, že to bolo zámer, nie? Takže... Áno, tak trochu bol. Tak poďme na to. Dobre, poďme na to. Uh, začnem takým tým formatom, ktorý aj mnohí z vás skúšali. Uh, spomínali sme tam tie lead ads alebo teda LinkedIn lead ads. Uh, takže tým aj začneme. Uh, pre vás už sú určite teda známe. Uh, my si ich predstavíme v takej forme, v akej sme ich používali my, uh, aj v akej ich teda zvykneme používať. Nie je to len pre B2B alebo pre B2C, ale naozaj sa to dá prispôsobiť uh, nejakému vášmu aktuálnemu uh, biznisovému cieľu. Začneme lead ads na Meta alebo teda Facebooku a Instagrame, postarom. A ako to asi vyzerá pre tých, čo ste ich ešte neskúšali, a, tak v podstate a, úvodným obrázkom tejto lead ad a, alebo formulárovej reklamy na Facebooku je buď štandardné video alebo štandardný jednoduchý obrázok s popisom, čiže vyzerá to ako prirodzený príspevok a, s tým, že po kliknutí sa nedostanete na webovú stránku, ako to je obvykle, čiže by vás to presmerovalo na web ale uh, sa vám rozbalí formulár uh, rovnom v rozhraní Facebooku. Tento formulár môže pozostávať z niekoľkých otázok. Uh, tými úplne najzákladnejšími sú samozrejme nejaké kontaktné údaje, ktoré sú vlastne zmyslom celého tohto formátu, čiže získať nejaký obchodovateľný kontakt. Uh, tie sú viac menej aj povinné polia. Môžete si vybrať, či chcete zbierať maily alebo telefónne čísla, alebo teda aj AI. Uh, prípadne si viete vypýtať aj firemné ičo alebo tie otázky nejakým iným spôsobom um, prispôsobiť. Uh, niektoré otázky vedia byť aj otvorené, uh, ak by niekto potreboval dopísať napríklad špecifickú požiadavku, buď teda k produktu alebo k niečomu takému, čo viete personalizovať, tak aj tam je taká možnosť. Uh, s tým, že uh, ten formulár, vlastne potrebuje tiež dodržiavať GDPR, čiže jedna z jeho časti sú teda nejaké podmienky ochrany súkromných údajov, takže tie sú rovno zapracované vo formulári, čiže s odoslaným formulárom ste získali rovno aj súhlas. No a poslednou časťou je teda nejaké potvrdenie toho, že ten formulár sa dostal uh, tam, kam mal a nejaké poďakovania alebo teda informácia o tom, kedy budete tento kontakt následne uh, oslovovať. Uh, ten príklad, ktorý som mala na tomto slajde, bol pre našho klienta OMV, kde sme pre neho potrebovali získať obchodovateľné kontakty v zmysle, že hľadali nových klientov pre ich produkt palivová karta. Čiže išlo o B2B kampaň, kedy vlastne chceli získať majiteľov malých stredných firiem, ktorí tankujú niekoľko stolitrov litrov benzínu mesačne alebo nafty na OMV pumpách a ponúknuť im tento produkt s nejakým určitým zvýhodnením buď teda z laví, z faktúr alebo teda, že si nemusia uchovávať všetky bločky, ale všetko je na tej OMV karte. Čiže bolo to využité aj pre B2B dokonca na Facebooku a tie kontakty boli naozaj veľmi relevantné, až 70 z nich bolo relevantných. Takže ak niekto má také tie bariéry v tom, že na Facebooku B2B určite nefunguje, tak pre nášho klienta sme si potvrdili, že naozaj funguje. A druhý je taká, druhý príklad, je taká možno klasickejšia forma využitia lead ads, kedy sme ho využívali v B2C, čiže hľadali sme záujemcov o um, auta značky Volvo. A išlo o prémiovejší produkt, čo je tiež možno prekvapivé, že to na Facebooku funguje, lebo tiež existuje také presvedčenie, že na Facebooku sa dobre predávajú balácné veci, ale opak je pravdou, dajú sa tam cez lead ads získavať aj záujemcovia o prémiovejšie produkty. Takto nejako to vyzerá. A opäť a jednoduchý obrázok, v tomto prípade použitý pre OMF, sme používali video, a, samozrejme s potvrdením a, a odoslaných formulári so súhlasením GDPR a tak ďalej. Možno taká zaujímavosť k Volvu, že my túto kampaň pre Volvo robíme už niekoľko rokov po sebe, čo sa týka získavania týchto užitočných kontaktov. Začali sme ešte v roku 2018, kedy sa launchoval nový model Volvo XC60. A vtedy boli tie formuláre o záujem teda o to vozidlo, boli dva až trikrát lacnejšie, než sú v tomto roku, čo môže byť teda spôsobené viacerými faktormi, ale je naozaj uh, také celkom zaujímavé, že ako sa to veľmi uh, zdražilo v čase uh, m, fakt na to vplýva teraz určite veľa vecí. Nie len to, že vtedy ten model bol úplne nový, možno viac taký príťažlivý než teraz, uh, ale samozrejme na to vplýva aj teda tá aktuálna situácia, uh, to len možno pre taký obraz o tom, že uh, je všetko drahšie a aj reklama sa predražuje. A možno taká novinka v Lead Ads, ktorú ešte nie všetci poznáte alebo máte odskúšanú, tak pribudol aj filter relevancie lídov, čo to znamená, že počas vytvárania formulára dokážete do formulára zapracovať nejaké také kvalifikačné otázky. To znamená, že ak by človek na niektorú z otázok odpovedal nejakým spôsobom, ktorý ho diskvalifikuje z relevancie, tak dokáže ten formulár pre neho skončiť, čiže vám nepríde ako relevantný lead. Čiže je tam, viete si tie otázky sami nastaviť, napríklad podľa rozpočtu. Čiže ak by niekto vybral, že na to nové Volvo má vyhradených napríklad 20 tisíc, tak zrejme to nebude relevantný lead. Čiže dá sa ten formulár ukončiť predčasne. A zároveň už aj pri vyhodnocovaní relevancie, ak všetky tieto otázky boli zodpovedané tak, ako je pre vás relevantné, tak máte hneď overené, či ten lead bude relevantný alebo nie. Uh, sú však aj iné spôsoby, uh, akými sa to dá uh, overovať, tá relevancia, ale tie nie sú takéto priamočiare ale dostanem sa k ním ešte o chvíľočku. Chcela som vám ešte ukázať, ako vyzerajú lead ads na LinkedIn. -e. Nie je to nejaký zásadný rozdiel, čo sa týka nejakého vizuálu. Dôležitý rozdiel je však v tom, koho dokážete na LinkedIne zacieliť. Kým na Facebooku je to cieľenie, dalo by sa povedať, pomerne orientačné, tak na LinkedIn -e dokážete ísť do takej hĺbky, ako je napríklad konkrétna pracovná pozícia. Čiže keď vás zaujímajú nejaký CEO alebo alebo nejaké riadiace pozície vo firme, tak viete si ich na LinkedIn -e nájsť. Zároveň si viete nájsť ľudí, ktorí majú vo svojom profile vyplnenú konkrétnu firmu. Čiže niekto by napríklad mohol zacíliť všetkých, ktorí majú vo svojom profile Basta Digital a, a ukázať im reklamu. A ako sa to teda dá vyhodnocovať? Čo som hovorila, že sa k tomu vrátime. Nevyzerá to tak sofistikovane, ale point to splní. Um. Jeden z tých spôsobov, akým to robíme my, je, že po vyplnení formuláru, či už na Facebooku alebo teda na LinkedIne, na LinkedIne ich chodí rádovo o čosi menej a sú aj o niečo drahšie, ale na Facebooku to väčšinou máme zautomatizované takým spôsobom, že po vyplnení formuláru sa v reálnom čase zobrazí tento, uh, tieto kontaktné údaje alebo údaje z toho vyplneného formuláru v nejakej tabulke, uh, pre nás je to Google Sheet, sú, ktorá obsahuje vlastne všetko, čo tam ten používateľ vyplnil. Táto tabulka je väčšinou rovno nazdielaná s našim klientom, vie tam označiť, či bol záujemca už oslovený, či bol pre neho relevantný alebo nie prípadne si doplniť nejakú poznámku. nám to pomáha jednak v tom, že vieme napríklad z ktorého kanálu alebo z ktorej konkrétnej kampane sú tie lidy relevantné a z ktorej naopak nie. Čiže vieme si to potom prispôsobovať, lebo tam máme údaje o tom, z akého to napríklad bolo zacielenia, kedy to prišlo a tak ďalej. Čiže vieme veľmi rýchlo reagovať na to, ak by nám napríklad z Instagramu chodili nerelevantné a z Facebooku relevantné alebo z nejakého cielenia by boli relevantné, tak tam by sme mu zvyšili rozpočet ak by neboli relevantné, by sme ho naopak znížili. Čiže vieme na to veľmi promptne reagovať. Zároveň uh, sa dá vlastne uh, veľmi jednoducho vypočítať, aká je cena za získaný relevantný líd, keďže rovno vieme, uh, koľko nás to momentálne stálo k danému dňu a vieme, koľko z tých uh, získaných kontaktov bolo relevantných. Čiže to vyhodnocovanie relevancie a ceny za získaného zákazníka je veľmi rýchle a v podstate sa deje v reálnom čase. A uh, okrem toho, že to vie byť v nejakej nazdielanej tabulke, tak sa v reálnom čase dá dokonca prepojiť ten Facebook Lead Ads uh, s nejakým teda uh, rovno mailovou adresou, na ktorú to má chodiť, čiže napríklad by to mohol byť váš sales team, uh, čiže viete poslať e-mail rovno sales teamu s detailami z toho kontaktného formuláru, čiže by ho vedeli rovno osloviť a tiež sa to teda deje v reálnom čase. Kedy tento formát zvykneme používať alebo kedy sa ho oplatí používať? V podstate vždy, keď chceme získať nejaké buď priamo obchodovateľné kontakty alebo nejakú rozumnú databázu kontaktov, s ktorými chceme ďalej pracovať. Môže ísť napríklad aj o odberateľov newslettera, prípadne účastníkov súťaže alebo niečo podobné. Ďalším prípadom, kedy sa dajú lead ads použiť, je možno taký neštandardný, ale môže sa stať situácia, že nemáme vstupnú stránku v dostatočnej kvalite alebo nie je včas pripravená na kampaň a už má tá kampaň bežať. Tak lead ads má jednu výhodu v tom, že v podstate používateľ dokáže ten formulár vyplniť priamo v rozhraní Facebooku a na vašu stránku sa ani nemusí prekliknúť. Takže nezávisí to od toho, či sa urobili napríklad nejaké úpravy na webe, ktoré boli potrebné alebo nie všetko sa dokáže udiať priamo v rámci toho jedného reklamného formátu. Zároveň to odporúčame používať, ak chcete čím skôr vyhodnocovať cenu za akvizíciu uh, nového zákazníka, keďže sa to dá naozaj v podstate na báze dní uh, vyhodnocovať. Uh, koľko to približne stojí? Uh, sú tu nejaké orientačné údaje. Uh, na som to dala na jeden sumarizačný slajd, aby ste sa k tomu vedeli jednoducho vrátiť. Um, máme tam viacero uh, kampaní, ktoré sme skúšali, alebo teda pre rôzne typy kampaní sme to používali. Čiže ak napríklad išlo o nejakú súťaž, uh, kde sa ponúkali nejaké lákavé ceny, tak tie zaujímavé kontakty sa dali získať už za jednotky eur, dokonca v niektorých prípadoch až za centy. A uh, pokiaľ hovoríme o nejakom prémiovom produkte, uh, tak uh, teda nejakom takom drahšom, ako je napríklad Volvo, uh, tak sa tam bavíme skôr o desiatkách až stovkách eur. Uh, ako hovorím, tak pár rokov dozadu to boli skôr tie desiatky a už teraz sú to skôr tie stovky, uh, ale je to približne takto nejako sa to dá ohraničiť. Zároveň v takýchto sumách sa hýbeme, aj keď hľadáme napríklad vysokoodborné kontakty na LinkedIne. Napríklad sme hľadali účastníkov odbornej konferencie, tak tam sme sa tiež hýbali v tých vyšších desiatkách až stovkách eur za jeden získaný kontakt. Keď ide o niečo jednoduchšie, ako napríklad prihlásenie do newslettera za nejakú protihodnotu, napríklad prihláste sa do školy varenia a majte každý pondelok nový recept na niečo, tak tam hovoríme tiež o jednotkách eur. A dokonca sme používali LIDEC aj na nábor zamestnancov. Tam sme sa bavili tiež o skôr desiatkach eur, s tým, že sme to využívali aj na menej možno také sofistikované pozície. Keď sme napríklad cez Litec hľadali skladníkov, tam sa tie lidy dali získavať už od jednotiek eur. Ak hovoríme o nejakých odbornejších pozíciách, tak tam skôr o tých desiatkach. Na LinkedIn -e je to viac menej, dá sa povedať, že 3 až 5 krát drahšie ako na Facebooku, tak rámcovo. Uh, čiže väčšinou uh, pod nejaké desiatky eur sa nedostaneme v cene za ten lead. Uh, pripojila som vám aj také benchmarky z trhu, uh, koľko zhruba stoja lídy podľa nejakého špecifického odvetvia podnikania. Takže tie sú na tých červených linkoch, ak by vás to zaujímalo nejakým spôsobom hĺbšie. Uh, Jan, dávam ti slovo. No a môžeš ešte raz kliknúť, lebo tam uh -huh. sa to aj objaví. Rovno, že keby sme chceli vlastne tieto dva reklamné formáty niekde strategicky ukotviť v Siffing Duker. Siffing Duker je rámec, ktorý pomáha uh, formulovať marketingovú stratégiu. No a keby sme to chceli tam teda umiestniť, tak obidva tieto leadové formáty sa no, podľa mňa hodia uh, v podstate od think fázy, čiže keď uh, na ľudí, ktorí už uvažujú nad niečím, čo vy ponúkate až po tú dúfazu. Presah tam je trocha do tej C fázy, keďže vy vlastne charak charakter toho cieľenia, ktoré pri týchto lídových formátoch využívate, tak nie je nejaký veľmi, veľmi, veľmi presný, ak by som povedal, na výnimky. Hej. Čiže dá sa použiť vlastne od C fázy až po dúfazu a platí to vlastne pre obidva a možno, že pri, keby som to povedal na príklade, tak povedzme, že náborová kampaň, ak náš leadovac, leadový formulár uvidí niekto, kto mm, uvažuje nad zmenou práce, tak tam sa to prejaví na nižšej cene za jeden lead, ale rovnako môže úplne dobre fungovať takýto formát aj na niekoho, kto nad zmenou práce neuvažuje, ale zrazu zbadá, že je tam nejaká relevantná ponuka, povedzme, neviem, s lákavým platom a klikne na to vyplni. A to, čo Vicky nazvala, že eliminačné kritéria, tak ja si viem veľmi dobre predstaviť, že sa dajú využiť aj v tom opačnom, ale aj pri tých náborových kampaniach vlastne tam viete kopec tých informácií získať, vlastne, ktoré by ste spýtali od toho človeka možno v životopise alebo v nejakom predbežnom screeningu a tak ďalej. Takže super sumár obidvoch lead ads typov a môžeme ísť ďalej. Dobre, budeme sa teraz venovať ako keby takému ďalšiemu biznesovému cieľu, alebo teda nejakému výkonnostnému. Predstavíme si niektoré formáty, ktoré dokážu podporiť povedomie o buď značke alebo o produkte, prípadne zvýšiť zásah niektorých bežiacich kampaní. Uh, budeme si ukazovať audiospoty na Spotify uh, a v, teda v spravodajských médiách. tým aj začneme. Um... Je dôležité povedať, že už samotný ten, to samotné spravodajské médium alebo, alebo podcast určuje to, aký ten zásah bude. Čiže nejaká počúvanosť všeobecného podcastu, ako je napríklad denník and newsfilter, bude určite oveľa vyššia, než bude nejakého špecifického napríklad maraku alebo niečo také skôr vtipne zamerané alebo vražedné psyche, tak tam tie dosahy sú určite menej široké, než sú pri tých všeobecných spravodajských podcastoch. My sme testovali tento formát pre viacero klientov. Jedným z nich bol opäť OMV, ktorý som už dneska spomínala. Robili sme pre nich audiospot v podcaste Dobré ráno. Tento bežal aj na Spotify a niečo podobné sme robili aj pre našho klienta Innovatrix v rámci náborovej kampane, kde tento audiospot bežal na denníku Ed News Filtry. Bola by som rada, keby sa dali spustiť aj ukážky. Dúfam, že sa bude zdieľať aj zvuk. Ak by nie, tak Jan prosím, upozorní ma, že sa to nezdiela. Ale dúfam, že to pôjde. Áno. Neviem, či je to počuť. Asi skôr nie však. Nie je to počuť. Nie je to počuť. Tak v prezentácii, ktorú vám pošľame, tak budete počuť. Tam si to môžete pustiť. A teraz to bohužiaľ nepôjde, ale teda tie rozdiel medzi tými formátmi je, že jedni sú nahovorené ako audio spoty, čiže normálne voiceover, klasicky nejakým pekným hlasom a tie natívne sú iného charakteru, že vlastne ten spot hovorí <kým> veľakrát aj svojimi slovami ten protagonista toho podcastu, čiže tu je moderátor alebo niekoľko ľudí, ktorí v tom podcaste vystupujú. Určite, keď počúvate podcasty, tak ste sa s tým niekedy stretli. Áno. Uh, tak ako Jan spomínal, tak vlastne základným rozdielom je, uh, keď ten spot je ako keby nahradý vopred uh, a druhý môže byť teda nejakým spôsobom natívny, keď sa nejakým spôsobom zapracuje do témy toho podcastu. Takéto niečo uvidíte na príklade nášho spotu OMV, ktorý odznel v podcaste Vražedné psyche, kde ho naozaj ten moderátor zasadil do toho prostredia, že sa hneď vrátime k tej relácii, len ešte vám poviem o tomto, o tomto. Čiže je to oveľa prirodzenejšie zapracovanie, než keď ako keby iba odznie nejaká kvázi znielka. Uh, s tým, že aký to má asi uh, dopad, uh, v čase, keď sme spúšťali podcast uh, Dobré ráno, v uh, tam pre Innovatrix ten spot, tak viac menej sa sme zaznamenali prvý taký veľmi výrazný nárast vyhľadávania ich značky uh, s tým, že tá značka sa hľadala nesprávne s preklepom. Čiže nebolo tam Innovatrix S ako znie ich značka, ale ľudia to vyhľadávali s X na konci, čím sa dalo veľmi jednoducho detekovať, uh, že tú reklamu nikde nevideli napísanú, lebo tam sa logo aj názov zobrazuje, ale museli ju len počuť a foneticky ju prepísali. Tým pádom sme vedeli naozaj povedať, že na táto všetká návštevnosť bola vďaka tomu, uh, že počuli podcast. Uh, podobné niečo sme uh, vlastne zaznamenali aj keď sa spustilo druhý v denníku N. News filtry opäť výrazný nárast vyhľadávania značky. Čiže ten dopad je naozaj viditeľný s tým, že ak sa nedejú žiadne ďalšie podporné aktivity, tak môžete vidieť taký veľmi prirodzený postupný pokles. Čiže ak tá kampaň začne dobiehať a nedoplňa sa ďalšími epizódami alebo nejakými inými formátmi, tak ten zásah je veľmi krátkodobý a je dobré, keď už teda takýto výtlak zásahu dosiahneme, tak v tom aj pokračovať nejakým spôsobom, nemusia to byť nutne zvukové reklamy, ale môžu to byť aj iné formáty. Ja by som to ďal... uh -huh. ešte Viki, ak môžem. Jasné. Pri, týchto, pri tých, hlavne teda špecifikom tých natívnych formátov je, že oni na rozdiel od Spotify Spotify uh, audiospotov tieto tam ostávajú, lebo sú nahraté v tom. A to znamená, že ak chytíte dobrú epizódu, čo dopredu neviete, ktorá bude populárna, tak tá, ten efekt potom môže byť dlhodobý. Môže byť, že ľudia to počúvajú aj s mesačným oneskorením. A vieme o tom niečo k tým, že som hovoril, že máme aj vlastný podcast, podcast, a vidíme, že aj niekoľko týždňov, mesiacov po publikovaní nejakej epizódy, tak ešte stále má nejaké vypočutia. A keď si toto predstavíme na inej um, mierke, ako je naša vlastná relácia, ktorá má uh, v priemere na jednu epizódu stovky vypočutí, keď si to predstavíme na niečo, čo má 10 tisíce vypočutí, tak ten doznievajúci efekt môže trvať celkom peknú dobu ešte. Môžeš pokračovať. <laughs> Ďakujem. <laughs> A možno takým menej známym formátom oproti klasickým podcastom alebo audiospotom uh, sú ešte YouTube audio ads, uh, ktoré sú novinkou posledných niekoľko týždňov. Uh, je to v podstate uh, video, ktoré je ale prerobené do vyslovenia len jednoduchej uh, audioreklamy, uh, s tým, že má nejakú nosnú um, Nosnú, nosný obrázok, ktoré, ktorý sprevádza ten zvuk. S tým, že takýmto formátom dokážete zasiahnuť ľudí, ktorí vyslovene len počúvajú hudbu na YouTube alebo ho majú len zapnutý v pozadí, tak tento formát sa im dokáže prehrať. S tým, že teda naozaj treba pracovať s takými formátmi alebo s takými kreatívami, ktoré nie sú závislé od videa. Čiže ťažšie by sa zvukovou reklamou komunikovalo nejaké veľmi živé video, ale takéto ohlasenie, ktoré napríklad ide aj do podcastov, sa dá veľmi jednoducho využiť aj v YouTube Audio Ads s tým, že je to štandardne 15 sekundový formát, ktorý nie je možné preskočiť, čiže niečo ako Unskippable, ktoré už sú u nás dlhšie, tak Audio Ads sú tiež vlastne nepreskočiteľné 15 sekundové zvukové stopy. Uh, aký tam je teda nejaký v tom rozdiel, alebo kedy to použiť, tak uh, samozrejme takéto uh, zásahové formáty sa oplatí použiť, keď chceme zvyšovať povedomie o značke alebo o produkte a keď potrebujeme mať nejaký široký zásah. A s tým, že upozorňujem, že každý z týchto formátov je taký, že by sme od neho nemali očakávať nejakú vysokú návštevnosť stránky, že priamo podcast alebo nejaká audioreklama na YouTube vám nezaručí, že príde rovno z prekliku tej reklamy niekto na váš web, čiže je to naozaj formát vyslovene na povedomie, široký zásah. Môže sa samozrejme prejaviť na zvýšení hľadanosti vašej značky alebo vášho produktu, tak ako to bolo napríklad pri OMV alebo ino, Matrixe, kde to bolo naozaj viditeľné, ale prirodzene to nie sú preklikové formáty alebo také, kde by hneď bolo možné zbadať návštevnosť. Koľko to zhruba stojí, tak asi nebude žiadnym prekvapením, že keď hovoríme o podcastoch alebo nejakej takejto uh, viac menej priamo kúpenej reklame, tak hovoríme skôr o jednotkách tisíc eur. Všetko závisí od výberu podcastu, aj od počtu epizód, v ktorých sa chceme zobrazovať, ale orientačne treba rád, tak teda v tisíckach tieto mediálne rozpočty. Google Audio Ads viete spustiť o značne lacnejšie, uh, s tým, že z našej skúsenosti tisíc prehratí tej zvukovej stopy alebo teda tej zvukovej reklamy stojí pri bližne 1 euro, čo je viac menej štandardná uh, cost per mile cena, čiže tá štandardná cena za tisíc prehratí, dokonca lacnejšia uh, o dosť, než je uh, prehratie tisíckrát videa, treba na Google. Uh, ako to vyzerá, keď sa to zasadí do toho modelu See Think Do Care, tak to vám povie Jano. Ja by som ešte doplnil k tým, uh, tým audiospotom že jedna dobrá vec na tom, že oni plnia podobný cieľ ako videoreklamy, ako samozrejme, že nedokážete v nich toľko toho odkomunikovať ako vo videu, lebo tam nie je nič vizuálne, ale ich výhoda je, že je obrovský rozdiel v cene za produkciu, pretože potrebujete vlastne mať napísaný ten text, čiže ten voiceover a nahratie toho aj s zaujímavými hlasmi, v zmysle, že známymi, tak je z našich skúseností, keď sa, si, keď sa nebavíme o Tomášovi Maštalírovi, tak z našich skúseností je v stovkách eur, čiže a viete to mať hotové do týždňa, ten potrebujete vlastne len dobrý text, dobrý ten voiceover. Takže to je ešte ten zaujímavý rozdiel a to umiestnenie v Do, Care tým, že vlastne cieľom je šírenie povedomia, tak skôr v tých skorších fázach, čiže si a think, YouTube Audio Ads zamerne trocha pretrča aj do dúfazy, kvôli tomu, že možnosti cielenia YouTube Audio Ads sú podobné ako pri videoreklame na YouTube, čiže dokážeme ju cieliť aj na naše vlastné publika, takže to je ten presah vlastne do toho dú, alebo akože teoreticky aj do care, ale to už troška preháňam, že by sme vlastne pušťali Audio Ads na našich vlastných zákazníkov, takže môžeš pokračovať. Ďakujem a Teraz uh, sa budeme venovať uh, formátom, ktoré dokážu podporiť uh, nejaké promovanie vašej kamennej prevádzky a uh, prípadne vám vlastne nahnať nových návštevníkov kamennej prevádzky a uh, budeme hovoriť o Waze ads v prvom rade a potom aj o Google mapách. Weisec veľmi málo z vás skúšalo, pokiaľ viem. Uh, myslím, že tam možno jeden človek hlasoval v tom našom úvodnom dotazníku, alebo teda v tom našom úvodnom slajdo. Weisec uh, ponúka veľmi širokú škálu formátov na to, čo si predstavíte, že tam asi vie byť. Tak to je celkom zaujímavá uh, škála. Viete tam mať samozrejme takú akéby štandardnú reklamu vo vyhľadávaní, čiže keď niekto hľadá vašu prevádzku, že pozná váš brand, tak uh, vám vlastne vyhodí rovno, teda tomu používateľovi rovno vyhodí um, tú vašu prevádzku s vašim logom, s nejakým uh, základným popisom. Uh, zároveň sa tam dá zobrazovať niečo, čo sa volá VAYS Takeover, čiže v podstate sa cez obrazovku uh, vyroluje uh, vaša titulná fotka s vašim logom a s nejakým popisom a používateľ dostane možnosť sa k vám rovno nechať navigovať. No a ďalším formátom, takým uh, tiež zaujímavým, je spin, Pin, uh, kde vlastne popri trase sa prevádzka výrazným vlastným logom, alebo teda pinom, keď ju máte niekde v okolí vašej cesty. Uh, na ten pin sa dá kliknúť a po kliknutí sa uh, vlastne rozbalí uh, nejaký detail tej prevádzky uh, a necha, viete sa tam opäť nechať navigovať. Um, Jano, uh, môžeš ma ešte doplniť, ty si máš ešte širšie skúsenosti než ja. Myslím, že si povedal všetko. Že, alebo, keď hey. teda myslíš, že by som mal niečo zdôrazniť, povedz. Hej, toto povedal bola vlastne to, ukážka, to. ako to vyzeralo pre nášho klienta Slovnaft a možno ešte krajšie vizuálne spracovaná než tá odo mňa. A sú tu také tie opäť takeover a pin ad a search ad, čiže takto nejako to vyzeralo. A koľko to približne stojí? Uh, toto sú uh, benchmarky, môžeš k tomu asi viac povedať ty. No pre mňa bolo prekvapivé pri Waze Ads, že, Ad, že to je vlastne lacné, že sa dá spustiť za minimálne sumy, či za 60 dolárov mesačne za mesiac už viete mať vlastne reklamu vo Waze, čo nemusí znieť až tak vzrušujúco, ale keď sa pozrieme, že dneska sa bavíme o neopozoraných a neopočúvaných formátoch, tak pokiaľ niekto má kamenné prevádzky, tak sa tým dokáže veľmi, veľmi odlíšiť. Base Ads stále nie sú v slovenských končinách nejaké extrémne využívané a keď pôjdeš ďalej, tak uh, tam bude aj môžeš ešte ďalej, ten záväzok tam nie je nejaký zásadný. Sú tam veľmi zaujímavé možnosti cieľenia, pokiaľ niekto má kamenné prevádzky, tak e, samozrejme, podľa polohy, čiže nechcete cieliť reklamu na Bratislavu, pokiaľ ste v Michalovciach, fungujete a tak ďalej. Ale tie zaujímavéšie bolo okrem takých štandardných, ako je demografia, aj podľa toho, či je ten človek domáci alebo turista, teda ten, na koho by ste tú reklamu cieľili. Čiže keby ste chceli napríklad cieľiť len na návštevníkov, že ste povedzme niekto, kto podniká v jasnej a chce len na tých, čo tam prišli, ale nežijú, tak môže. Keď sú otvorené prevádzky, samozrejme, ale aj takých vychytávok, ako napríklad podľa toho, kde sa ten človek chystá, čiže kde sa naviguje, čiže keď do reštaurácie alebo do kina, tak môžem mu ukázať niečo relevantné tomu, podľa dopravnej situácie, čiže nie, nie, keď je alebo nie je napríklad zápcha, podľa počasia alebo dĺžky trasy, všetko z toho boli pre mňa fascinujúce cieľenia, ale nikde inde ich vlastne neviete dosiahnuť. A to je to pekné, čo by som vám mohol povedať, to škarečie, čo by som vám mohol povedať k tomu, je, že... že my sme pri VEZ väčšinou narazili na to, lebo sme tam robili skôr väčšie kampane, že nie je tam až tak veľa používateľov na Slovensku, hoci je to populárna navigácia, ale, ale pokiaľ by ste chceli robiť nejakú naozaj väčšiu kampaň, tak skôr budete mať problém s tým, že keď by ste nastavili úzke cieľenia, tak tam bude maličko ľudí a tým pádom budete ich skôr uvoľňovať, uvoľňovať, ale toto samozrejme je špecifikum nášho trhu, na iných trhoch to musí byť extrém, keby som bol v USA, určite by som si pozrel, že ako tam vlastne, aké reklamy tam uvidím, lebo predpokladám, že tam bude viac dohĺbky, viac granulárne cieľené a veľmi zaujímavé nejaké reklamné formáty. Takže toľko k tomu vejzu. Dobre, a druhý, druhý formát, ktorému som sa chcela venovať v tejto časti, kde dokážete promovať svoju kamennú prevádzku, sú príspevky v mapách Google, a uh, Jano, ako uh, vlastne certifikovaný tréner pre Google Business Profil, uh, s tým má tiež oveľa viac skúseností. Ja som sem pridala niekoľko ukážok, kde sme vlastne takéto príspevky tvorili pre nášho klienta Slovnaft. Uh, s tým, že vedia byť naozaj rôznorodé, zobrazujú sa už rovno v tom, ako vyhľadáte uh, napríklad čerpaciu stanicu a zobrazí sa Google Business Profil napríklad Slovnaftu, tak už tam viete vidieť tieto príspevky. Um, ako aký majú asi dopad uh... Ten hlavný dôvod, prečo má zmysel ich pridávať a robiť ich pravidelne, je ten, že majú priamy vplyv na to, ako často sa zobrazuje váš profil v Google mapách. Takže čím viac príspevkov a čím pravidelnejšie, tak tým väčšia šanca, že sa zobrazí aj váš Google Business profil rovno pri vyhľadávaní. Tuto je ukázané, ako to naozaj narastlo, pri Pri, pri, pridávaní, oh, pardon, pri pridávaní príspevkov sa začalo vlastne kumulovať aj to, ako často sa zobrazoval Google Business Profile. Um, kedy som to použiť? Prepač, som to doplnil k tým príspevkom, že keby niekto si klopal teraz na hlavu, že ale prečo to tu máte, že to nie je reklamný format, tak doplnili sme to kvôli tomu, že áno, nie je to reklamný format ako taký, ale pokiaľ niekto využíva, využíval, kým ešte fungovali local campaigns, čiže lokálne kampane, v mapách Google, ktoré, to bolo niečo podobné ako reklama vo, vo Waze, čiže niekto, keď to použil, tak videli ste v mape logo tej prevádzky na rozdiel od toho červeného, či namiesto toho červeného pinu, ktorý tam býva štandardne. A vidím, že to čím, viac, čím ďalej tým viac firiem používa. No ale, že výborné na tých príspevkoch je, že vy síce v tej lokálnej kampanii, ktorá dnes sa spúšťa cez niečo úplne iné a volá sa to Performance Max, ale to je jedno, tak vy uh, tam viete tiež dať nejaký obsah v úvodzovkách, čiže nejaký vizuál a nejaký krátky text, ale tie príspevky, pokiaľ ich používate, tak tie do značnej miery vlastne zaatraktívnia ten profil ako taký. A pokiaľ to niekto používa tak pravidelne intenzívne ako napríklad Slovnaft alebo niektorí naši ďalší klienti, tak, tak uh, potom dokážu vlastne tie kampane, to teraz aj Viki konec koncov plánuje povedať, uh, rôzne iné typy kampaní dostať aj do Map Google a zasiahnuť tým ľudí, ktorí vlastne sa napríklad chystajú do vašej prevádzky alebo idú okolo a tak ďalej. Tak, takže ako si spomínal, tak áno, že sa tam dajú komunikovať uh, iné kampane, ktoré bežia na iných kanáloch a rozšíriť to teda aj na ďalšie efektívne um, miesto. Uh, vieme tam komunikovať nejaké špecifické zľavy alebo ponuky, ktoré sú dostupné len na prevádzke. Uh, vieme tým zvýšiť viditeľnosť Google Business profilu a samozrejme zvýšiť návštevnosť kamenej prevádzky. Keď som pozerala nejaké referenčné čísla u nás uh, pre kampane napríklad vo Vejze, tak približne za tisíc zobrazení sme tam platili 2 až 3 eurá. A keď som sa pozerala na cieľ toho, že sa niekto naozaj nechal navigovať uh, už do našej prevádzky, teda prevádzky nášho klienta, tak to tiež vychádzalo približne 2 až 3 eurá na uh, ten cieľ, že necháť sa navigovať alebo že drive there. Um, Google mapy, príspevky v nich sú zadarmo, čiže jediné, čo vás to stojí, je ten čas a úsilie, prípadne ak je nutné, tak nejaká kreatíva do toho príspevku, ale samotné zobrazovanie príspevkov je zadarmo a ner nerobí sa ani cez Google, Ads, ani nič také, rovno sa deje v správe Google Business profilu. A keby si to ešte mohol zasadiť do See, Think, Do, Care? Veľmi rád to urobím. A, a, takže jedné je druhé, a sa dajú použiť vlastne v úplne všetkých fázach a na sú až teda logicky v C fáze, keďže keď niečo ukazujem v mapách, tak to môže byť naozaj aj na niekoho, kto ani nechyroval o mne, ale povedzme, že mám nejaký um, nový, novú reštauráciu popri ceste a chcem, aby sa zastavili pocestní, ktorí idú okolo. Takže to je logické. C fáza, fáza, tam nie je o čom. D -fáza, to využívajú tie tieto systémy veľmi často, až prekvapivo často, že tie reklamy ukazujú aj ľuďom, ktorí sa naozaj k vám chystajú a aj to dajú vedieť. To znamená, že aj keď sa budem chystať na, do nejakej konkrétnej prevádzky, tak sa mi môže ukázať reklama, a to kvôli tomu, že môžem, a to dáva aj zmysel samozrejme, lebo môžem uvidieť, čo tam majú nové, čo práve promujú, ako majú zľavu, vypredaj a tak ďalej. A samozrejme až po tú kerfazu, keďže tí ľudia, ktorí nejakú konkrétnu prevádzku navštevujú často, tak logicky, že im budú aj tieto systémy ukazovať tie reklamy, lebo ako som vravil, že dáva to zmysel. Čiže uh, celého syfingu, Docker sa dajú použiť jednak aj Waze, aj Ads, aj reklama v mapách Google, čiže príspevky alebo tie kampane, ktoré, o ktorých som hovoril, ja aj Viki. Poslednou časťou, ktorej sa dnes budeme venovať, sú formáty, ktorými dokážeme podporiť nejakú navštívnosť stránky alebo zapojenie tých používateľov. S tým, že tie formáty sú využiteľné v širšom spektre, viac menej sa dajú využiť aj na rozširovanie povedomia. Avšak návštevnosť stránky by som úplne podcastom alebo preklikom z audioreklamy nezískala, zatiaľčo keď použijem niektorý z týchto formátov, tak tú návštevnosť stránky viem zvyšovať pomerne priamo. Prvým z týchto formátov sú Twitter Ads. Pozrieme sa teda na rozhranie Twitteru, alebo teda ako to tam vyzerá. Toto je vlastne jednoduchý jednoduchý formát single image, tak to sa nazýva aj na Twitter, aj na Facebooku, kedy vlastne príspevkom príspevok je tvorený zo štandardného textu a nejakého jednoduchého obrázku a preklik smeruje rovno na webovú stránku. Prečo je Twitter zaujímavý tiež je z jedného takého hľadiska, že na Twitter nájdete pomerne širokú, široké spektrum diskutujúcich odborníkov. Um, už len pre nejaký náš segment marketérov tam nájdete naozaj pomerne širokú komunitu ľudí, čo sa venujú reklame, ale my sme to využívali, keď sme hľadali ľudí, ktorí sa venujú programovaniu, alebo teda majú skôr také technické zameranie. Uh, tak Twitter používa viac menej celkom uh, detailné cieľenie. Viete cieľiť nejaké kľúčové slova, ktoré sa uh, vyskytujú buď v tých príspevkoch, ktoré tí ľudia sledujú. Uh, zároveň uh, viete cieľiť uh, nejaké také tiež že odborné zameranie, že čo sú záujmy tých ľudí, ktorí na Twitter chodia. Uh, to sa tam dá normálne manuálne povyklikávať. Uh, Možno to budete vidieť lepšie, keď vám nás tú prezentáciu, že čo, do akej hĺbky sa tam dá ísť, lebo teraz to nie je úplne čitateľné, ale sú tam vyslovene, že developery, front endoví developery, java developery a tak ďalej. Uh, alebo, že majú záujem o technológiu a nejakú výpočtovú techniku a tak ďalej. Uh, ten formát single image nie je jediný, ktorý sa dá na uh, Twitter robiť. Uh, dajú sa tam robiť aj tie karusely, ktoré už napríklad na Facebooku nefungujú, ale nahradili ich uh, tie instant. Uh, experience formáty, ktoré sú také tie rozbalovateľné, zaujímavé, kedy si na Facebooku fungovali takéto podobné karusely, že sa vlastne uh, dalo nejakým spôsobom scrollovať medzi kartami. Uh, na Twitteri to vyzerá veľmi podobne, čiže každá karta má nejaký svoj vlastný uh, message, uh, vlastný obrázok a záverečná karta je nejaká výzva na návštevu stránky. Uh, čo bolo zaujímavé, tak uh, v podstate reklamy na Twitteri boli pre nás uh, najrelevantnejšie v zmysle, že až 16 používateľov si pozrelo detail tej pracovnej pozície, ktorú sme promovali týmto formátom. Uh, súbežne s tým bežali aj reklamy v Google Ads, uh, bolo tam nejaké organické vyhľadávania a tak ďalej. Avšak uh, tento formát z Twitteru bol viac menej v tej úspešnosti toho, uh, koľko ľudí sa vôbec dostalo na pracovnú ponuku, ktorú sme chceli odpromovať, tak bol vlastne najúspešnejším formátom. Ďalším zaujímavým formátom, ktorý dnes poviem, ale už niektorí ho aj uh, používate, uh, nie je to vyslovene formát, ale je skôr platforma. Čo to ale je? Ten, tým formátom je natívny článok. Ten natívny článok vlastne vyzerá tak, že sa zobrazuje napríklad na SMSK v sekcii ďalších odporúčaných článkov, môže byť medzi nejakým plateným obsahom a tak ďalej. A na prvý pohľad nie je až tak jednoducho odlišiteľný, že je to reklama, je tam naozaj veľmi prirodzene zasadený, je označený teda ako inzercia, ale vizuálom v podstate zapadá do toho miesta, kde sú natívne články alebo nejaké teda teda ďalšie odporúčané veci, čo by ste si mali prečítať. Um, my máme skúsenosť z ostrostu pre uh, rôznych uh, klientov, uh, pre poisťovňu, pre kúpele, pre banku um, to, akú to má výkonnosť, veľmi závisí od toho, aká kreatíva je ponúknutá, či je ten nadpis, obrazok pútavý, aj od toho, akým spôsobom to zacielíme. Sú tam rôzne možnosti cielenia. Dokážete hlavne ale cieliť nejakú oblasť, čiže nebudete musieť cieliť celé Slovensko, ale viete si to nejakým spôsobom zúžiť. A, takisto viete sa zamerať na nejaké konkrétne kategórie, respektíve témy webových stránok, či už sa budú týkať zdravia alebo zdravého životného štýlu nejakého automoto alebo financií alebo niečoho iného. Čiže viete si tam určiť niektoré tie pre vás zaujímavé kategórie webových stránok. No a poslednou platformou, ktorú dnes spomeniem, je platforma Spaceback, ktorá umožňuje vytvárať taký neopozeraný formát, Baneru, ktorý vyzerá ako príspevok na vašej sociálnej sieti. Ako to funguje? Táto platforma Spaceback sa vlastne prepojí s vašim facebookovým kontom a, dokážete v nej povyberať, ktoré príspevky organické vašej facebookovej stránky by ste chceli pretvoriť do formy banneru. tá platforma to celé urobí za vás na pár klikov, a čiže váš organický príspevok na Facebooku sa preniesie spolu so svojimi interakciami, čiže aj s lajkami, komentármi, sdielaniami a tak ďalej, do vizuálu klasického banneru v tých štandardných Googleových formátoch. Viete mu pridať nejaký uh, prispôsobiteľný uh, text výzvy na akciu. My sme tu napríklad mali získať viac, ale viete si ho nejakým spôsobom upraviť, navštíviť stránku, kúpiť a tak ďalej. Uh, je to naozaj také, že, že nie úplne štandardné a my to aktuálne testujeme pre kúpele Dudince, uh, kde máme veľmi dobrú skúsenosť s príspevkami na sociálnych sieťach, že tam ľudia s nimi uh, celkom vo veľkej miere interagujú. Uh, takže sme sa rozhodli, že to môže dobre vyzerať aj rovno uh, v nejakej display sieti Google. Um, aby sme to cenovo nejakým spôsobom uh, zaramcovali, tak tieto formáty vieme používať, keď chceme zvyšovať návštevnosť stránky, lebo sú to formáty pre klikového typu, čiže vieme posielať ľudí na želanú podstránku, na blog, uh, alebo už kam známe závhodné keď sa chceme vizuálne odlíšiť od štandardných banerov a Twitter špeciálne, keď chceme zasiahnuť nejakých diskutujúcich odborníkov, ktorých je na Twitteri naozaj veľa. Hoci celkovo tá cieľovka Twitteru je v porovnaní s inými sociálnymi sieťami stále malá, tak tá miera relevancie a koncentrácie odborníkov tam je oveľa vyššia, než je napríklad na Facebooku. Koľko to približne stojí? Twitter sa pohybuje okolo 1 eura za kliknutie na reklamu. My sme tam mali mieru prekliku približne 5%, tak orientačne, čo oproti reklamám na iných sociálnych sieťach je skôr nadpriemer. Pri Strosl, tam sa pohybujete v rôznych cenách za kliknutie, vedia byť už od 10 centov, s tým, že tam viete získavať nejaké bonusové kliknutia, ak má tá vaša kreatíva nadpriemernú mieru prekliknutie, čiže ju považujú za kvalitnú, tak tým pádom vám dať nejaké bonusové kliknutia a tú cenu za klik tým pádom máte nižšiu. No a tie spacebackové bannery uh, vlastne fungujú tak, že tá cena za klik je ako keby na klasický googlácky banner. Uh, stojí to približne 1 euro na tisíc zobrazení, avšak uh, je tam vlastne ten poplatok za to, že ten spaceback sa používa a tam je to, myslím, že 65 centov za každých tisíc zobrazení. Takže k tomu euro si pripočítajte tých 65 centov, čiže sa hýbeme niekde okolo 2 eur na tisíc zobrazení, čo je stále štandardná cost per mail cena, alebo teda cena za tých tisíc zobrazení. A... No a keď sme to chceli zarancovať, tak Twitter aj strosol skôr v tých skorších fázach, keďže tie možnosti cieľenia tam také široké nie sú a z Facebook sa naťahuje až po dúf fázu, keďže to má podobné cieľenie alebo rovnaké cieľenie ako Google bannery a tam teda rátame aj vlastné publika, remarketing a tak ďalej. No a myslím si, že sme pri konci prezentácie, Vicky, nemýlim sa. Áno, sme. A ak by som ťa mohla poprosiť teraz uh, zdieľať, uh, že by si zdieľal teraz ty, a Probil mohli by sme si zodpovedať tom, aj si otázky. Uh -huh. Mal by si vidieť a môžeme sa pozrieť na otázky, tak najviac z vašich lajkov alebo teda hlasov mala otázka od Zlatice a všetci z vás, ktorí ešte nejaké otázky máte, tak neváhajte ich dať cez slide do slido.com kodu udalosti Basta alebo naskenovať QR kód, ktorý vidíte na obrazovke. No a prvá otázka je od Zlatice a Zlatica sa pýta, ako vyhodnocujete konverzný pomer pri spotoch, v podcastoch. No, Viki, chceš na to odpovedať ty alebo mám ja? Môžeš ty. Ja, lebo to je ťažká otázka, to preto si chcela, aby som to ja. No, nedá sa to ano. úplne ľahko vyhodnocovať, ale to kvôli tomu, že stadia sa nedá vlastne prekliknúť nikde na žiadny formulár a tak ďalej a tak ďalej. Takže pokiaľ ide o kampaň, ktorá, ako sme hovorili, že bola napríklad náborová kampaň a bola prvá taká väčšia kampaň tohto typu pre klienta, tak dá sa vysledovať v štatistikách návštevnosti webu nárast tej návštevnosti, ktorá je buď priama alebo brandová, alebo ako Viki spomínala pri samotnom tom slajde, kde o tom hovorila a videli sme dokonca detekovať ľudí, ktorí hľadali zvláštny názov firmy, ktorý bolo vidno, že vedia z počutia, čiže to počuli v nejakom, v nejakom napríklad podcaste, tak sa dá zobrať táto časť návštevnosti a pozrieť sa, či z toho chodia aj konverzie, ale vo výsledku to musí, musíme samozrejme sledovať, že musíme veriť tomu trocha, že tá, takýto typ kampane, ktorá slúži na zvyšovanie povedomia, potom zvýši aj počet ľudí, ktorí sa na ten web vrátia, alebo budú reagovať na nejaký banner, ktorý uvidia, alebo nebola to samozrejme jediná kampaň, ktorá bežala, bolo ich niekoľko a bude interagovať s nejakou ďalšou časťou kampane, ale to vyhodnocovanie nie je nejaké jednoduché. Takže môžeme to dať akože zodpovedané. A teraz je otázka od Patrika, aký je rozdiel v relevancii Facebook lead versus LinkedIn lead pri tej istej kreatíve napríklad toho Volvo. Uh, možno by bolo fajn to porovnať na OMV, uh, keďže tam to viac menej bežalo súčasne, Volvo sme mali umiestnené len na Facebooku, uh, takže ak vieš k tomu nejaké možno detaily, tak uh, pokojne. Uh, no ja my, viem... pri, my pri tom OMV vieme povedať, li, LinkedIn lead Ads sme spúšťali relatívne nedávno, tam neviem povedať žiadne veci a zároveň samozrejme ani nemôžeme hovoriť úplné detaily, len to, čo máme zverejnené v našej prípadovej štúdii, ktorú som vám dával aj do četu, ako video a to, že 70% lídov označil klient ako kvalifikované. To znamená, že zo 100 lídov 70 boli zaujímavé lídy, že keď im také pristanú na stole, tak sa tešia. No a rozdiel v relevancii zatiaľ ani veľmi nevidíme, čiže nie je podľa mňa horší, ten, toho nie je horšia tá relevancia medzi jedným a druhým, to tým chcem povedať. Viem si predstaviť, že môže byť väčšia vo vybraných situáciách, môže byť väčšia relevancia pri LinkedIn, -e, vo vybraných situáciách zase väčšia relevancia vo Facebooku. Keby som robil kampaň pre svadobný salón, a robil by som deň otvorených dverí, tak verím tomu, že na Meta alebo Facebook alebo Instagrame dokážem mať väčšiu relevanciu, keď budem robiť kampaň vyslovene biznisovú, kde ocením cieľenie a presne tie, že konkrétne typy pozícií, napríklad keby som robil konferenciu pre zameranú na, zameranú na projektový manažment a chcel získať kontakty na projekťakov, tak verím tomu, že na LinkedIne bude mať vyššiu perce, vyššie percento kvalifikovanosti. Ohľadom cien sme hovorili, že je radovo 3 až 5 krát väčšia na LinkedIn. -e. A to za podmienok, ktoré sú v súčasnosti také, že na Slovensku sa l, v že legálne spustiť LinkedIn kampaň nedá. To je fakt. že buď spustíte v inom jazyku, alebo to nejakým spôsobom o fejkujete v odzovkách a to znamená, že musíte e, skúšať tú kampaň tam toľkokrát krát vkladať do ľudský faktor, ktorý na druhej strane kontroluje tie kampane, či používajú správny jazyk, to neprehliadne de facto. To je realita, bohužiaľ, ale inak sa reklama na LinkedIn -e spúšťať na Slovensku nedá. Historicky chceš si... to môžete a... dodať niečo? Uh -huh, ja by som len dodala, že mali sme skúsenosť, keď sme vlastne súbežne bežali kampaň na Facebooku aj na LinkedIne a hľadali sme účastníkov odbornej konferencie, veľmi odbornej, týkala sa nejakých biometrických riešení tak na Facebooku bol relevantný približne každý desiatý uh, lead a na LinkedIn -e to bol v podstate každý lead, bol relevantný, lebo bol akože z toho fachu. Uh, s tým, že niektoré cieľenia tam boli jednoduchšie, uh, konkrétne také tie business and finance boli jednoduchšie na LinkedIne, aj tam boli, tie, boli relevantní. Takže z LinkedInu boli v podstate naozaj skoro všetci relevantní, len tam bol 5 až 7 násobný rozdiel v tej cene dokonca, že to bolo na LinkedIne toľko krát drahšie. Takže to si už len potom treba zrátať, že či budem mať radšej veľa, veľa lacných a z nich si potom vyberiem tých relevantných, čo môže byť prípad Facebooku, alebo či pôjdem iba priamo po tých relevantných a pôjdem na LinkedIn, ale za teda za vyššiu cenu. Môžem rovno zodpovedať aj tú druhú otázku, akým spôsobom dostávame lidi do Google Sheets. Uh, to robíme cez uh, veľmi super nástroj, volá sa Zapier, uh, kde dokážete vytvoriť prepojenie rovno s Facebookovým um, účtom alebo teda s tým ads účtom a v podstate tam nastavujete taký ten trigger alebo spúšťač, že vždy, keď pribudne nový lead na Facebooku, tak sa v Google Sheet tabulke vytvorí nový riadok uh, s detailym, s, s detailnými o, o tom líde. A takisto viete cez zapier uh, urobiť aj to prepojenie, že keď príde tento nový líd, tak sa pošle e-mail uh, konkrétnemu uh, konkrétnemu človeku, ktorý má ten líd následne osloviť. A, a môžem sa poskierovať o tie ďalšie, či sa ľudia preklikávajú. Ja by som k tejto uh -huh. ja otázke ešte doplnil jednu vec, uh -huh. lebo to je častá vec, podľa mňa aspoň to teda vidím, že no, to riešenie cez zapír, ono je veľmi efektívne, takmer 100%, lebo aj zápír niekedy zlyha, že nezbehne a tak, ale vždy sa dá skontrolovať, keďže vy si viete kedykoľvek stiahnuť všetky lidy, ktoré, ktoré ste získali priamo z Meta alebo z LinkedInu alebo z čokoľvek. No ale čo je na tom zaujímavé? Zaujímavé je to, že s tým zapier, vieme to dať do Google Sheets. Niekedy klient má požiadavku, že no dobré, my používame Excel alebo Office 360, či ak sa to volá. No dá sa to samozrejme aj do takýchto systémov, čiže nie je to len špecifikum Google Sheets, dá sa to prakticky dostať kdekoľvek. Pokiaľ ide o dlhodobé kampane, tak samozrejme dáva zmysel odbúrať tam tieto Google Sheets, a využiť nejakú, nejakú infraštruktúru toho klienta, logicky pokiaľ má nejaký CRM systém, ako napríklad je Pipedrive alebo, alebo nejaký iný, neviem, nejaký ma nenapadá iný, ten SAS, či ak sa volá, neviem. Proste nejaký CRM systém, tak dá sa to do toho. Do veľa tých populárnych má Zapier priame napojenie, píše sa to Zapier a existuje takýchto nástrojov hneď niekoľko, minimálne 5, takých som už mal tu 6 vyskúšať tak vedia to vlastne nahradiť do tých CRM systémov klienta a pokiaľ má klient špecifický systém, buď na mieru a tak ďalej, tak ďalej, tak dáva zmysel to potom vyriešiť nejakou automatizáciou a je to z našich skúseností eh, programátorsky nenáročná, nenáročná, záležitosť. Čiže dá sa to v stovkách alebo v stovkách eur podľa mňa vyriešiť, eh, pokiaľ by ste mali dlhodobé kampane. Aby ste to dostali ako na podnose, nemuseli si odtvárať nejaké šíty a nejaké takéto veci riešiť. A môžeš kľudne sa pustiť do ďalšej otázky. To nie je otázka, ale je to konštatovanie. Aha. No, súhlasím, akože tie samozrejme ma to tiež nechcem povedať, že poburilo, ale ma to som si to všimol a takisto som evidoval veľa firiem, že, že riešia, či budú inzerovať na Twittery. My sme riešili to, samozrejme teraz nikoho tam neposielam, že chodite posielať Twitteru peniaze, ale ale chceli sme vám ukázať, že sa tam tá reklama dá spustiť a že dokáže byť efektívna. To už je otázka. Nikomu nevieme vnúcovať, či má alebo nemá podporovať Twitter peniazmi v tejto chvíli. Otázka. Vykynať. Uh, áno, uh, z YouTube Audio Ads sa štandardne ľudia preklikávať nebudú, aj by bolo také asi naivné to očakávať, už len z toho hľadiska, že skôr teda tým chceme zasiahnuť tých, ktorí nesedia aktívne uh, pri tej reklame, ale že len počúvajú napríklad hudbu. Uh, ale ďalšia vec je, že že dá sa to, že je tam tá možnosť ísť rovno na web a kliknúť na to, ale nie je to štandardná reakcia uh, na tú reklamu, čiže skôr si to len vypočujú, alebo pozrú si to video. Ja neviem, či si to povedala, podľa mňa sa dá z tých reklam prekliknúť, ale nie, dá. akože myslím si, že, no nie, ja som si teda istý, ale podľa sa dá, ty hovoríš, že dá. Ono to je de facto rovnaké ako YouTube video, hej, len ano. Google reagoval takým spôsobom kvôli tomu, že sú to samozrejme ďalšie peniaze pre Google, ktoré vie získať aj od ľudí, ktorí si nedokážu vytvoriť video spod, lebo na to nemajú peniaze, lebo to je drahé a tak ďalej tak ďalej. Tak YouTube Audio sa dá oveľa lacnejšie spustiť a dá sa tam minúť nejaké peniaze a dá sa tam aj efektívne minúť nejaké peniaze. Čo to má vybavené a teraz je tu otázka, ktorú som skopiroval zo Zoomu, lebo tu niekto položil v Q&A. Nepremýšľali ste nad využívaním aj reklamných spotov v lokálnych slovenských rádiových streamov? Um, neviem presne, čo tým myslíte, ale my sme rozmýšľali pri niektorých klientoch nad využitím, a aj to z času na čas zvažujeme, nad využitím klasickej rádioreklamy a z, z toho, čo sme sa dozvedeli o cenách, tak to je stále oveľa viac ako to, čo vieme vlastne dostať pri týchto digitálnych platformách, ako je Spotify a podobne. Takže reklama v rádiách je drahá. A ak hovoríte o iných streamoch, teda lokálnych slovenských rádiových streamoch, tak možno máte na mysli tie streamy slovenských rádií, ktoré sa dajú pustiť na ich web stránke alebo cez nejaké aplikácie, tak úprimne nikdy sme na tým ani neuvažovali, ani sme to neskúšali, tak možno sa zamyslíme pri najbližšom, pri najbližšom klientovi, kde sa to bude, kde to bude dávať zmysel. Takže nemáme s tým skúsenosti. A posledná otázka je, myslím si, že na to, čo už sme tu odpovedali. Am. Čiže to je zapír. E-maily sa dajú automatizovať cez tiež. Takže ďakujeme veľmi pekne za všetky otázky. A dúfam, že niečo nové ste sa dozvedeli. Časovo, keď som pozrel, sme to vlastne s tými otázkami pretiahli od subovaných 45 minút o zhruba 15 minút, ale aj tak je väčšina z vás tu. Ešte stále okolo 50 ľudí. maximálne bolo niekde okolo 65 Ďakujeme aj my, keď ďakujete nám práve cez slide niekto. A tešíme sa zase na budúce pri nejakom ďalšom webinári, možno aj naživo. Dúfam, že naživo. <laughs> Ďakujeme. Majte sa pekne. Dovidenia.